Nazdar, zdravím vás. Ako som vám slúbil, teraz sa blížime k tomu slúbenému. Slúbil som vám inštaláciu Clay Soldiers mod. Takže, tak začneme, ukážeme vám asi, jak sa to inštaluje a iné blbosti. Takže, máte stránku, ktorú vám hodím pod video ešte. No, máte tu minecraftforum.net, klasika, a máte tu the patch in the download section. Option fixing couple of bugs of bugs, také blbosti. Alebo sem dole máte tu quick links, verzión 1 stav, verzión 2 stav a máte to až verzión, máte to až other info a pod tým other info máte downloads. Je to isté, ale necháme tak. No. A tu sa vám zjaví Clay Soldiers at fly links a at craft.com links. To môžete regnúť a ten sa nepochopil ani. A dajme tu at fly links. Takže ideme na to. Dáme ho. Neviem, či to ide sem dole, ja počkám. Takže len počkať 2 sekundy, please wait. Skip it. Processing download, click here to start download from Mediafire. Download starting, Clay Soldiers mod, dáte nastavky na pracovnú a dám uložiť. OK? Takže, tu ho máme, Clay Soldiers mod, tuto. Teraz si dáme start, si dáme percento app data percento. Ak ste to nevideli dobre, ak to nie je dobre vidieť, tak to skúsim priblížiť. No, ešte neviem, ako to robím. Otvorite si .minecraft a máte tu bin, otvorite si bin, minecraft.jar, otvoriť v programe a dáte winjar. Povoliť. Potrebujeme, samozrejme Minecraft musí byť vypnutý, iba to otvoríte, je to class a celé, až po aj to claimants, iba presuniete sem. Presunuté. To sa dá, že kopírovať, to sa skopíruje, ja už to tu mám, volá kde, že toto je, že nie, to že toto je ono. Ale to ešte nie je všetko. Budete potrebovať mod loader, ktorý nájdeme, myslím, že tá stránka, nice. A dozadu. A nechcem ani adfly. Ako som hovoril, dáte ten, tu je crafting, to vám tiež potom vysvetlím, ale kde som tu dole moc. Download section a máte tu aj Risquam mod loader. Dáte na to. Lol. Budete chvíľku, áno, mám to. Otvorite tú stránku modlader a tu máte tú stránku. Musíte ísť trošku nižšie, máte tu nejaké blbosti. Od modrým, instalatív, nech to inštaluje. A run Minecraft, Enio, 5, modulader beta 1.8. Máme to. A tie download napríklad adfly alebo direct. To je iba iný spôsob. Dáte do download, adfly. Napríklad, ja osobne stiahujem ten adfly, lebo tú stránku poznám, viem, že tam to funguje. No, neviem ako vy, ale ako stránka väčšinou registru, tak potom dáte skip it. A modloader, ja už jeden mám, takže ja sa nebudem stiahovať, ale iba uložiť. Samozrejme, ja už jeden modloader mám, to na čo mi bude. No, modloader máme tu, no, vidíte, otvoríte si ho. A tiež to je class. Čiže jednoduché iba Minecraft jar to app dá percento app data urobíte, nechajte sa otvorené, som hovoril. A teraz to späť skopírujeme ťahom a presunieme sem. Tada. Tak už niekto kaže, že kopírujem, ja už to samozrejme mám, takže to musíte urobiť tak asi, no. A samozrejme, tá zložka, ja mám v zipe a musí byť tá zložka, aby bola najlepšia, aby bola v rady, lebo než to nepôjde presunúť. Tak, ďakujem vám, že ste ma počúvali, že ste si predsa pozreli to video. Ja to je Clay Soldiers, nechcem. No, tak ďakujem, že ste si pozreli to video. Veľa šťastia, že som vám pomohol. A doporučujem, aby to, že pôjde.
Pod video hodím ešte veci. Všetky potrebné veci, aj moduláder sem dáme a všetky veci tam dám, aby ste nemuseli potom jak debili hľadať. OK, takže čo ste? Ešte možno dneska, no dneska asi ne, točím video denne, takže ak môžete mohli by ste ma odporúčiť ďalším ľuďom, pretože mám každodenný video. Každý deň dám jedno video, ktoré mi bude teraz tak pol hodinu dokopy urobiť, za pol hodinu a problémy. Takže ďakujem a čuste.